Vážení diváci, dobrý deň. Dnes je vlastne prvý jarný deň v roku 2022 a toto je 474. vysielanie s vami a pre vás. Je toto obdobie, keď si pripomíname mnohé svetové dni, tak napríklad 15. bol Svetový deň sociálnej práce a sociálnych pracovníkov. Dnes je Svetový deň divadla pre deti a mládež a Medzinárodný deň šťastia. Pred týždňom sme v Starej Pazove mali večierok detských skupín Slovenského spolku. Recitátori začali s jarnými súťažiami, ale súťaže sú aj v školách. S krajším počasím si aj zimnú obuv vymeníme jarnou či letnou a preto sú dámy moje potrebné pekne upravené nohy. Ak budete nás sledovať do konca tohto vysielania, my vám poradíme, ale ako obvykle hovorím na úvod, sú to iba niektoré témy, ktorým sa venujeme a želám vám príjemné sledovanie. V Národnostnej rade Slovenskej národnostnej menšiny sa uskutočnila tlačovka a témou boli informácie o donácii zo Slovenskej republiky v súvislosti so zabezpečením slovenského strediska v Novom Sade. Na úvod o tejto téme. Ako povedala Lakatošová, stredisko Slovákov je ideou našich predchodcov. Žiaľ, nepodarilo sa im to riešiť, tú ideu sme prebrali aj my. V roku 2019, keď premiér slovenského štátu navštívil slovenské národné slávnosti a dal verejnú vyhlášku, že slovenský štát vyčlení 3 milióna eur na tieto účely, zdalo sa nám, že sme asi najbližšie k riešeniu. Idea bola, aby to slovenské stredisko vzniklo na území farského, na cirkevnom pozemku, ktoré vlastní cirkevný zbor v Novom Sade, ako vieme, v ulici Vúka Karadžiťa, na starom farskom úrade, vlastne známejšie je to ako dnešný šafárik. Chcem povedať, že od samého začiatku to asi bolo postavené na zlých základoch, lebo slovenský štát, čiže Úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí, požiadával, aby Národnostná rada mala svoj pozemok, na ktorom sa bude stavať toto stredisko. Zistením, že na cirkevnom pozemku existuje osoba, ktorá má ubytovacie právo, dopracovali sa k návrhu, že sídlom strediska bude nová budova, ktorú kúpia. No, keďže je donesené rozhodnutie, že sa budova kúpi na tieto účely, tak sme si rozdelili úlohy a Národnostná rada sa posnažila nájsť niektoré budovy, ktoré by zodpovedali na tieto účely a tiež aj Úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí cez agentúru pre nehnuteľnosti Solis hľadal budovy, ktoré nám potom zasielali. V Národnostnej rade sme sa rozhodli, že možno je lepšie, aby sme tie prostriedky, ktoré slovenský štát chce vyčleniť na tieto účely, strovili v zmysle, že kúpime lacnejšiu budovu a zvyšok peňazí strovíme na to, aby sa opravil Dom kultúry v Padine, ktorý zhorel, aby sa zrekonštruoval alebo zrenovoval šafárik a tiež cirkevný archív v Starej Pazove, čo sme aj navrhli Úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí. Akceptovali náš návrh. Pravda, že písomne sme znovu nič nedostali. Agencia Venus nám poskytla ponuku jednej budovy, ktorá sa nachádza v ulici Graničárskej, za ktorú sme si mysleli, že je výhodná aj cenovo, aj tým, že zodpovedala s menšími rekonštrukciami, aby sa tam umiestnili všetky tri inštitúcie. A tiež existuje aj možnosť internátu pre študentov. Vysvetlili nám to tým, že potrebujeme znalecký posudok na túto budovu a že nastávajú finančné prázdniny, že sa to môže zrealizovať následovný rok. Takže aj Národnostná rada si pravda zobrala znalca, ktorý spravil znalecký posudok, ktorý tiež uvádza aj likvidačnú cenu, ale aj trhovú cenu, aj investičnú cenu, ktoré absolútne zodpovedajú tomu, čo majiteľ, za ktorú majiteľ predáva túto budovu. Žiaľ, ani tento pokus sa nám nevydaril. Dostávame informáciu, že donácia pôjde prostredníctvom biskupského úradu a že sa bude stavať na cirkevnom pozemku na dnešnom šafáriku. Ako vieme, dodnes tu nič nie je zrealizované.
Chcem zdôrazniť ešte raz, že Národnostná rada a ja ako predsedníčka Národnostnej rady som nikdy nepodpísala žiaden dokument o donácii, ani sme nikdy nedostali žiadnu písomnú správu, že zo slovenského štátu sú vyčlenené, alebo že sa plánujú vyčleniť prostriedky na tieto účely. Jednoducho chceli sme poinformovať verejnosť, aby vedela, akom stave je riešenia tejto idei, ktorá pretrváva už mnohé roky. Chceme veriť, že to doriešime v prospech Slovákov. V budove v Novom Sade, ktorá bude slovenským domom, budú sídliť tri inštitúcie. Národnostná rada, Ústav pre kultúru vojvodinských Slovákov a novinovo-vydavateľská ustanovizeň Hlas ľudu. Druhý polrok je v školách v znamení súťaží a na jednej žiaci ekonomickej školy zo Starej Pazovy obsadili prvé miesto. Ide o kvíz Modern Business Challenge, ktorého je cieľom podnietiť kreativitu a podnikateľské schopnosti medzi stredoškolákmi. Pre tento kvíz potrebné je okrem učebníc nepretržite čítať, sledovať médiá a byť v každej chvíli o všetkom oboznámený a zúčastnili sa ho žiaci všetkých troch staropazovských stredných škôl. Kvíz Modern Business Challenge, ktorý organizuje Vysoká škola moderného biznesu z Belehradu, je kvíz, v ktorom sa hodnotia vedomosti zo všeobecnej kultúry, marketingu a manažmentu, pričom je napríklad potrebné poznať vedcov na základe ich vynálezov alebo poznať reklamné odkazy a heslá a tomu podobné, hovorí Vladislav Gubečka, maturant Staropazovskej ekonomickej školy z odboru finančný administrátor, víťaz tohto ročnej súťaže. Čo to znamená zoskupiť informácie, na aký spôsob? Nie iba čítať to, čo máš v učebniciach, ale sledovať internet, médiá a tak ďalej. Vysvetli mi to. No, treba si viacej ako hľadiť aj využívať tie trendy, ktoré sú okolo nás a na čím naučiť, ako využiť informácie na internete, ako ich nájsť, tie práve informácie, ako ich využiť. Čo znamená, že internet má svoje pozitívne vlastnosti v tom zmere, že sa ty môžeš zdokonaľovať? Áno, celkom. S Vladislavom účinkoval aj jeho spolužiak Nikola Jordan. Kvíz bol v tomto roku realizovaný dištančne a súťažilo 8 škôl. Dvaja ako účastníci po škole, čiže bolo 16 účastníkov. Boli sme všetky 3 školy zo Starej Pazove a my sme uspeli zísť takto do toho finála a presne tak aj zvíťaziť. Dostali sme aj darčeky. Prvé miesto získalo Bluetooth ako zvučník a druhé miesto získalo Bluetooth slušalice, asi že si myslím. Vždy treba ísť za novými znalosťami, využiť internet práve na tie účely a svoje vedomosti si overiť na súťažiach. Treba sa súťažiť, to isto, že? Lebo tu najviac dosť získame aj kamarátov nejakých, zvlášť keď ideme súťažiť tentokrát so sportom, potom tu sa, ak trénujeme ten sport, tak potom už poznáme niektorých súťažiacich, tak sa zase zaskupíme, pozhovárame a tak. Vladislava teraz očakávajú prípravy na záverečné a prijímacie skúšky, lebo plánuje pokračovať školenie na ekonomickej fakulte. A keď už hovoríme o škole, tak predstavíme aj kreatívnych žiakov v základnej škole hrdinu Janka Čmelíka, ktorí na hodine výtvarnej kultúry vyhotovili zaujímavé masky. Byť niekým iným, najmä kvôli pobaveniu, to je cieľ maskovania. Ale vyrobiť si masku vlastnoručne, to má ešte väčšie čaro. Pritom treba byť kreatívny a šikovný a takí boli aj žiaci základnej školy hrdinu Janka Čmelíka zo Starej Pazovy na hodine výtvarnej kultúry, keď dostali za úlohu vypracovať masku z papiera a inšpirovali sa zvieratmi. Ja som práve robila líšku, robili sme z kartónu, a sme lepili na hodine s lepilom a s kartónom sme robili. A prečo si práve líšku zvolila? Čo ťa na to podniečilo? To je moja obľúbená môj obľúbený živočík. Koľko tu bolo potrebné času? To sa môže položiť aj na tvár? Alebo? Môže sa položiť na tvár. Robila som asi
45 минути, пол години, ніч веля. Подарила сам, лібо мали ми професор нам равна, робимо воляку маску, а мені се пачу медведя сам сев, лібо во мені так і найлякше уробить, а й же мені пекне уробить, же то найлепше вєм уробить. Ali bolo tu čo potrebné? Aj farbiť, aj vystrihovať, aj nejako tvarovať? Ako dostaneme ten tvar taký, aby to bolo, aby sme si mohli položiť na tvar? Po obyčný kartón, prvo sme mysleli vyseknúť ju tváre hlave, pa som potom urobil uši, isto, pa som to zachieftal všetko, pa som prešiel dva raz lepilom, aj potom som s temperama prešiel. Trvalo dlho tá práca? Pa trvalo dva dni. Bolo ťažko, ale urobil som. Prvo som nalepil balón a čakal som, ak sa suši lepilo. Poslije to som vezol aj farbil. Aj, vezol som noviny iz gulja, aby vyšlo dobrý tvar. Aj, eto, vyšlo tak ako nači. Aj poslije ofarbil. Ti si si izvolil tigra, či čo si to robil? Ano, izvolil sam si tigra, ljubo volim tigra, ljubo je rihli, aj tak. A niečo podobno si už niekedy robil takéto maski, alebo si to prvýkrát teraz? Prvýkrát. Nikdy som ešte do teraz nerobil maski, ale eto, podarilo mi sa. My sme tedy boli online naša skupina a nám profesor položil na Google Classroom, na YouTube sme mali jednom videu, ako sa to robí. Aj idúcu hodinu, keď sme boli tam, nám dal jeden kartón a z jeho sme urobili ako model, ako to bude vyzerať. Aj potom sme doma spravili, vezli sme lepidlo a noviny, aj sme počali lepiť na ten model, aj sme dokonca to ofarbili. Aj potom sa nám pekne podaril. Bola podmienka, že to musí byť zviera, či? Áno. Mali sme všelijako zviera urobiť. A čo si ty robila a prečo? Líšku. Páčilo sa mi, lebo mne je pekná líška. Veľmi sa mi páčilo, že sme mohli robiť masky svojich obľúbených zvierat a moje tiger. Aj veľmi ľúbim výtvarnú, pretože je veľmi zaujímavé a pekné. Čo je to pekné? Môžeš prejaviť svoju kreativitu, máš slobodu? Najviac volím kresliť a tak, pretože pekne kreslím. Aj páči sa mi, pretože robíme všetko spolu, robíme v grupách niekedy a to mi je pekné. Tentokrát teda boli masky, niečo, čo bolo treba aj tvarovať, aj farbiť, aj lepiť, aj strihať. Nebolo to jednoduché až tak, či? Nebolo toľko, ale bolo zaujímavé, pretože sme mohli dojene robiť, ale robili sme každý svoj. Žiaci chcú hodiny výtvarnej kultúry. Ich učiteľ Jan Agarský hovorí, že podľa plánu v rozličných ročníkoch sa venujú rozličným témam a oblastiam. V 5. triede hlavne sa spoznáme s rôznymi technikami, potom v 6. triede dominantná je farba a rôzne kontrasty, ako robiť s farbami a tak ďalej. V 7. triede sú proporcie ľudské telo a tak, najdôležitejšie. A potom v 8. triede si to zopakujeme na nejaký priestor a tak ďalej, ale hlavne sa bavíme aj užitkovým umením, rôznymi znakami heraldikov a potom ešte nejaká vizuálna komunikácia a tak ďalej. Takže, ale do všetkého toho sa dá zapojiť aj napríklad tá maska. Každý problém sa dá riešiť aj s tou maskou. Takže sme hlavne od 5. po 8. ale najúspešnejší boli 5. a 6. inak budeme úprimní s týmito maskami. Ako sú deti starší, strácajú záujem. Potrebné je podporiť ich kreativitu a on bol tentokrát podnietený karnevalmi, čo vidno, že sa žiakom páčilo robiť. Používali sme techniku papír-maše, to je technika, kde sa vlastne papier na rôzne spôsoby mieša s nejakým lepidlom, lepí sa,
sú tu rôzne postupy okolo balónu, aby sa dostal tvar, alebo sa na nejaký iný spôsob urobiť ten nejaký polookrúhly tvar masky a potom sa gúžvaním toho papiera, prelepovaním stvárajú tie tvary a dostaneme rôzne zvieratá. Prakticky, keď spočínajú, všetci majú tu nejakú pololoptu, ktorá sa dá položiť na tvár, aj tu máme oči, a potom, či z toho bude, neviem, tiger, alebo bude mačka, alebo pes, líška, alebo medveď, alebo neviem, nejaké iné zviera, to je ľubovne na dieťaťu a potom ono z toho niečo urobí. Dôležité je, aby vyskúšali techniky a aby sa hrali. Výsledkom tejto práce je výstava, na ktorej možno vidieť tie najvydarenejšie masky. A teraz niečo pre, môžeme povedať, krajšie polovičky. V prvej polovici marca bolo chladnejšie počasie, ale jar je už tu a prichádza teplejšie obdobie. Povezliekame si nielen vetrovky a bundy, no aj čižmy či celé topánky a vymeníme ich za jarnú obuv. Keď prídu na rad sandále a bosé nohy, naše chodidlá by mali vyzerať upravene. O nohy sa treba pravidelne starať, pretože nás nosia celý život a zaslúžia si zodpovedajúcu starostlivosť. Okrem každodennej hygieny v domácom prostredí, nám dobré rady a ošetrenie nôh môžu poskytnúť aj pedikéry. Jedna známa slovenská herečka Zdenka Studenková povedala, že pravá dáma sa pozná podľa toho, keď sa vizuje. Teraz nám prichádza jar, počasie bude teplejšie a viac budeme obnažovať aj svoje nohy a tie by mali vyzerať pekne, upravene. Máme ich len dve a celý život nás vedú, nosia tam, kam potrebujeme. O nohy by sme sa mali starať každý deň a vlastne nohy si ľudia umývali už od nepamäti, ale otázkou je, že či stačí len si ich večer umyť mydlom. Na internete som sa dozvedela zaujímavé veci. Až v 18. storočí prepukol skutočný záujem o estetický vzhľad chodidiel. O svoje nohy sa starali aj niektorí panovníci, napríklad kráľovná Viktória alebo Ľudovít 16. Za otca súčasnej pedikúry sa považuje William Scholl, ktorý v Chicagu pracoval v obchode ako predávač v obchode s obuvou a prichádzalo k ním mnoho zákazníkov, ktorí sa sťažovali na rôzne problémy s nohami. A toho aj inšpirovalo, aj motivovalo k tomu, aby študoval medicínu. A keď doštudoval so svojím bratom Frankom, si otvorili obchod, kde sa venovali práve nohy, obuvi a problémom s nohami a vytvorili široký sortiment pohodlnej obuvi a všelijakých zdravotných pomôcok pre nohy. Dokonca v roku 1912 založil vysokú školu pre pedikérov. O nohách sa budeme rozprávať aj my ďalej. Pozývam vás ku svetluške. A my sme sa už pohodlne usadili a budeme sa rozprávať teda na tému nohy. Tak ako sa každý deň doma staráme o zuby, ruky, pleť, tak by sme sa mali starať aj o nohy. Znamená to, že stačí, keď si večer umieme nohy mydlom, alebo treba robiť niečo viac? Čo vlastne zahŕňa tá domáca denná starostlivosť o nohy? Čo všetko treba s nohami doma robiť? Takže veľmi je dôležitá hygiena nôh. Doma normálne si ich umieme. Veľmi je dôležité, aby sme si ich dobre posušili po umývaní a naniesli nejaký krém, takže môže to byť nejaký hydrantný, výživný krém. A tak to je to, čo by sme mohli doma. Taktiež, čo sa týka obuvy, že to by mala byť nejaká kvalitná obuv, anatomická. Normálne aj odchod do kozmetického salónu na pedikúru. Ja som počula také dva termíny, pedikúra estetická a medicínska. Aký je medzi tým rozdiel? Čo sa robí na estetickej, možno čo na medicínskej? Takže estetická pedikúra je veľmi príjemný tretman. Tu znamená, keď nám klient príde, potopíme tak nohy, potom sturpijou vyturpijame tie pety, zvyšok tej, toho, tak poviem, površinského sloju strhneme. Tak potom ide taký nejaký peeling, ktorý je veľmi príjemný, masáža stopalov a taktiež riadíme si aj nechty.
Tu znamena počiskame tije zanoktice, dvolježite njehti ostrihač do rovna, vipolirame njehti, a ak njekto maš jadosć, nalakujeme ih. A prečo, je... pardon, prečo sa njehti strihaju do rovna? Lebo mne sa niekedy stane, že aj tak do obla trochu. Tak, njehti sa strihaju do rovna, aby nezrastali. Proste, aby neprešlo do tých nejakých ozbiljnejších problémov, kde potom musíme ísť na ten medicínsky pedikír, kde robíme znamená zrastené nechty, kurie oči a gljivice. To sú najčastejšie, nech poviem také. O tom by som sa trošku neskôr porozprávala, ale ešte ma veľmi zaujíma, že ja si predstavujem, že tu do salóna prídu ženy, a chodia aj muži? A ak prídu, tak je nejaký rozdiel, keď sa staráte o chodidla mužov aj žien? Je tam rozdiel, či to nevidíte? Pa, nie je nejaký rozdiel. A chodia aj muži? Je to, chodia. Viacej ženy, ale máme tu aj mužov. A takže, keď prídu muži, to je možno viacej z takých viac medicínskych tých dôvodov. A teda, keď prídu tie väčšinou ženy, tak aké sú ich najčastejšie požiadavky? Čo najčastejšie chcú? Či to nechajú na vás, alebo aké majú požiadavky? Prečo prišli? Keď to ide napríklad, ak je v zime, tak potom je to nejaká tá starostlivosť viacej o pety, takže sa im suché a potom tu viacej dáme akcent na ten peeling a masážu. A keď ide o jar a leto, tak potom tu sú rôzne požiadavky, čo sa týka tých lakov. A napríklad sú aj tie trvalé laky, ktoré si dáme a potom nám trvajú napríklad mesiac dní a potom dochádzajú na tú korekciu. Tak čo sa týka jary a leta, to obyčajne bude tak. Vrátime sa k tým problémom s nohami. Teda najčastejšími problémami spomínali ste zrastené nechty. Mňa zaujíma, dá sa to, aj ak mám taký problém, dá sa to vyriešiť aj nejak doma, že si to sama doma ošetrím, alebo je potrebné navštíviť odborníka? Dôležité je navštíviť odborníka, pretože doma obyčajne ľudia nemajú adekvátne, tak poviem, tie inštrumenty. A to je potrebné, aby sa dorovna vyseklo, aby sa tak zriadilo, položila tá nejaká tamponáda, ktorú my kladieme, aby sa koža a necheď, tak poviem... Aby sa nedotýkali? Aby sa nedotýkali, áno. Takže potrebné je, aby sa prišlo do kozmetického salónu. A v mojom okolí poznám, dokonca sama som s tým mala jeden čas problém, tie kurie oka veľmi boľavé. Na to som si ja osobne kupovala v lekárni náplasti. Raz to pomohlo, raz nie. Chodia aj s takými problémami a ako sa to vlastne, je to dlhodobý proces, ako sa lieči to kurie oko, aby sme už s ním nemali problém? A prečo sa stále vracia? Kurie oka je potrebné prísť do salónu. Potrebné je, aby máme také špeciálne inštrumenty, s ktorými strhávame ten površný sloj. A proste, lebo nosíme takú, tak poviem, taký úzky obuv, tak je, oni sa stále znovu a znovu zjavujú. A to je proste takvo, koža je hrubšia a ten površný sloj prechádza do tých hlbších slojov a proste bude ako trn nejaký a preto keď sa chodí, tak veľmi to bolí. A to ošetrenie tiež bolí? Ošetrenie, my sa snažíme, aby to nebolelo. Ale niekedy, keď prídeme, ako by som povedala, do tých hĺbších slojov, do tak potom koreňa. Chce koreňa, tak to chce trošku zabolieť. Tak ja by som ale potom aj anestéziu prijela. Takže nie je to tak strašné, ale je taktiež dôležité, potom dávame, to sa volajú tak, ako jastučite, tak poviem, aby to oľahšalo prosto, keď sa chodí, aby sa to direktne nebolo na obuv. Takže tie jastučite nám pomáhajú, aby to tak nebolelo, to tak aby nebolo. Pri chôdzi. Áno, taktiež za kurie oči máme aj také nejaké rôzne, tak poviem, kyseliny, my ich voláme. A to taktiež jestvuje aj kúpiť. Ale medzi tým myslím, že je lepšie si to spraviť v nejakom salóne,
ako doma. No, keď sa robí s kyselinou, to by som asi nechala na odborníka. Áno. Ďalej ma zaujímajú napríklad plesne na nohách, tie, ako sa to povie, glivice. To je... Treba veľa času, kým sa to vylieči. Ako vy na to? Ako ty s tým bojujete? Takže máme dosť, nech poviem, klientov, čo sa týka tých glivicov. Oni sú veľmi úporné a treba byť veľmi disciplinovaný a veľmi úporný, keď ide o liečenie istých. Takže znamená, keď nám prídu klienti, nech poviem, strúhame ten necheď s takou špeciálnou turpiou, aby sme ho vytenšili. Nie, neboli. Takže keď sa on už viacej vytenší, to môže tak, nejak poviem, zabolieť, ale my povieme klientovi, keď to už začne reagovať, nech nám povie a potom to už vieme, že stačí. Takže čo sa týka glivicov, tak tiež dávame adekvátnu, nejak poviem, kučnú negu. Je dôležité, aby klient bol veľmi disciplinovaný doma, tak aby si to riadne, keď my už vystruháme ten necheď, aby si on riadne kvapkal tie kvapky. A približne koľko času trvá, príde k vám niekto s nejakým poškodeným škaredým nechtom, koľko času trvá, kým sa pozrie na svoje nohy a bude spokojný? To je teraz individuálne, to naozaj nemôžeme povedať pri tom prvom, nech poviem, dochode k nám. Ale sú veľmi dôležité tie kontroly, ktoré idú na mesiac dní. A my tu potom tak, nech poviem, pratíme ten, ako sa odvíja to. A tak potom vidíme, ako aj čo ide. Tak môže to potrvať aj dlhší period, pol roka do roka. Ja. Tak naozaj myslí sa byť úporný. Čo tak sa naozaj o nohy sa treba pravidelne starať, aby potom niekto nemal problémy, že si lieči necht pol roka alebo rok. A čo také masáže? Robíte aj masáže? A čo klienti hovoria na masáže? Áno, robíme aj masáže. To môže byť súčasťou estetického pedikíra. A to je veľmi príjemný, nech poviem, tretman, pretože na stopalách máme veľa tých nervných zakončení a oni sú úzko poviazané s našimi orgánami, takže keď tretírame tie nejaké zóny, tak môžeme pospešiť prácu všetkých orgánov v organizme. Taktiež pospešuje sa cirkulácia, taktiež dostávame takú ľahkosť nohou a bude to naozaj veľmi príjemný tretman a klienti ho majú veľmi radi. Taktiež môže byť ako poviem, posebný tretman, ktorý trvá tak asi 20 minút a tu sa znamená len robí tá masáža stopalov. Takže bez pedikúry iba takže, masáž? Takže áno. Prídu k vám niekedy aj zákazničky len tak jednorázovo, že jaj, rýchlo potrebujem mať na dnes, večer, na zajtra pekné nohy. Chodí aj také prípady? Áno, na veky je to toho, nech poviem, to je viacej, keď sú také možno svadby, alebo nejaké narodeniny, alebo tak, že potom je tu otvorený ten obu a način pekné pety a način pekné nechty. Takže normálne robíme aj to, aby to vyzeralo pekne. A prečo pri práci okrem rúška, rukavic používate aj čiapku, aj ten ochranný štít? To je taká nebezpečná práca? A nie, je nebezpečná, ale proste, aby sme zachránili seba, nech poviem, a klienta z tých nejakých hygienických dôvodov. Je dôležité, aby sme si to tak dali a myslím, že je to naozaj dobrá vec. Ako čo musíme dezinfikovať a sterilizáciu robiť instrumentov, tak hľadíme, aby to bolo aj na takom nejakom nivou. A myslím si, že každý kozmetický salón by sa mal dodržiavať toho.
A na záver, prečo by ste odporúčali ľuďom, aby navštevovali pedikúru, aby si odborne dali ošetriť nohy? Pretože niekto môže mať taký názor, ja aj veď nohy, viem si ich umyť aj doma, ostriham si nechty, kúpim si v drogerii tie všelijaké brúsne pomôcky na brúsenie a nemusí v úvodzovkách vyhadzovať peniaze na pedikúru. Prečo je pedikúra pre naše nohy dôležitá, myslím to odborné ošetrenie? Dosť času prevádzame na nohách a tie stopala nám, nech poviem, trpia taký tlak väčšinu času. Takže je veľmi dôležité, aby sme si ošetrovali nohy. A proste myslím si, že to nemôžeme tak doma si urobiť a tak, nech poviem, sa opustiť, ako keď prídeme do salóna. A proste my tu máme aj tú nejakú aparatúru, kde sa to môže lepšie urobiť. A vy tu ponúknete aj kávu a potom, keď po tej hodine, hodine a pol klient odchádza, tak ako to vy vnímate, s akými pocitmi odchádzajú od vás? Pa ja si myslím, že sú veľmi spokojní. Proste vidím na nich, že to tak bude. Ja aj super, tu som si odýchol alebo odýchla. A veľmi mi bola príjemná tá masáža, to najviac bude. Takže tých hodinku a pol, koľko trvá ten pedikír, naozaj sa snažíme, aby naši klienti boli veľmi spokojní. Tak shrnuli sme si všetky dôležité informácie o nohách, o pedikúre a teraz, keďže ide jar, tak nezabudnite sa pravidelne starať o tie dve dôležité nôžky. A teraz sa venujeme tancu a tým našim najmladším ochotníkom. Totiž pre svoje mami, staré mami, tety, susedy a pre všetkých milovníkov ľudovej hudby a tancu najmladší členovia Slovenského kultúrno-umeleckého spolku Hrdinu Janka Čmelíka zo Starej Pazovy pripravili v sobotu večer celovečerný program. Večierok detských skupín Slovenského spolku Hrdinu Janka Čmelíka zo Starej Pazovy pod názvom Deti mamám, trvajúci hodinu a pol, bol pestrý. Začal sa s detskými ľudovkami a príležitostnými recitáciami k Dňu žien, pričom básničku Kto to mamke pomáha, hovoril Daniel Piskla. Najmladšia detská tanečná skupina predviedla dve choreografie, nasledoval skupinový, ale aj solospev a Alexej Mitnáver bol po odspievanej piesni krčmárik maličký, vyzvaný spievať ju na bis. Budem ťa malovať, budem ťa malovať, dnes večer pri mesiačku. To si už spieval, ja si myslím, pred 2-3 rokmi a teraz znovu. Ako je spievať? Sa ti páčilo? Si sa nebal, si nemal trému? Nemal. A vy rozprávaj mi, s kým si sa pripravil, kto ťa učil tak spievať a tak správať sa, tie ruky dvíhať, veseliť sa? Mama. Mama, a kto ťa pieseň naučil spievať? Tata. Mal si trému? Nie. Dnes na večierku bolo, áno, predsa krásne a sme tancovali a ja som Nora Dojmovičová. Aj ty si aj tancovala, aj spievala, práve tak ako aj ty. Predstavíš sa mi a povieš, ako bolo tebe dnes večer. Ja som Maja a mne dnes večer bolo prekrásne, lebo sme my toto, čo sme sa všetko naučili, my sme to teraz predstavili pre takúto veľkú publiku, ktorí nás taktiež podržali a jak sme chybili. Mne to páčilo a deťa Janko zbodioviec. A rada chceš tancovať a spievať? No. Ako je v sukniach? Sa ti páči a tieto sukne pazovské? No. Bolo veľmi krásne. A od navíky chcem tancovať, aj od navíky som chcela tancovať, aj tancujem, aj budem dlho tancovať. A ty čo vravíš? Ako bolo a či budeš tancovať ešte? Áno, budem tancovať ešte veľa, veľa. Aj pekne som sa previedla dnes. Páčilo mi sa, aj veľmi mi je super bolo. Čo ti to bolo tak najkrajšie?
Najkrajšie mi bolo, že som tancoval. Najstaršia skupina sa predstavila s tromi choreografiami pôvodných pazovských tancov a všetkých sprevádzal detský orchester pod vedením Vladislava Gubečku. Hosťmi večierka boli členovia chóru základnej školy Janka Čmelíka, ktorí so svojou učiteľkou hudby Andreou Dvorneckou Machovou pripravili tiež ľudovky, ale aj niečo z populárnej hudby. Deti dokázali, že už od malička majú blízko k ľudovej tradícii a že od útleho detstva vedia hrdonosiť aj jedinečný kroj staropazovských Slovákov a ich vedúci Alexandra Filková a Alexander Pop, ako aj nacvičovateľka a choreografka Ružena Červenská, boli spokojní s výkonom. Ja som veľmi spokojná s týmto programom. Pripravili sme ho asi od Vianocov. Aj deň deti naozaj pekne tancovali, spievali, to bolo, tento večerok bol pre naše mami. Aj oni naozaj zo srdca aj spievali, aj tančili, aj si užili to. Tanečníkov máme asi 40, čo najmladších, čo týchto najstarších. Chodia na proby, chcú pracovať, chcú sami sa vynachádzajú, tak už sú to títo najstarší prípravná aj skupina, ktorá už sa pomaly priprava aj prechádza z Látkovi do klasu, tak nám uľahšuje prácu. To, že odídu k nemu, aj tam učia sa trocha, aj s nami, aj tak. A títo maličky, najmladší majú 3-4 roky, sa mi zdá, ako je s nimi robiť? Poslúchajú? Títo najmladší od 4 roky majú, najmladšie, tak s nimi je tak, deti sú to. Dnes sa chcú hrať, im je to ťažko držať pozornosť. S nimi najviac Saška robí. Ja som tu ako pripomáham, keď stíham. Tak jej sa dobre robí, ako vidíme, ako sme videli. Tak myslím, že bude z nich väčší aj dobrý tanečníci. Kedy máte skúšky, či niekto možno, kto bol dnes večer v obecenstve a chce tancovať, môže prísť? Skúšky sú štvrtok a piatok od 18. hodine. Môžu prísť ktokoľvek chcú, deti, stredné aj najmladšie. Strednú skupinu ešte nemáme. Pokúšame sa, ak uspieme nazbierať, aby sme mali ešte jednu skupinu, tak nám bude zase ľahšie trochu rozdeliť si tento. Aj úlohy, záväzky naše, aj ich, aby sme pripojili k skupinám. Po nepriaznivej zdravotnej situácii aktivity sa znovu rozbehli a tento program svedčí o tom, že je to aj kapacít, aj vôle. Čo zvlášť teší, vyzdvihla predsedníčka spolku a Národnostnej rady slovenskej národnostnej menšiny Libuška Lakatošová. Všetci sme z tohoto mali radosť. Ako účastníci, tak verím aj diváci, ktorí boli tu dnes večer na tomto nádhernom koncerte. Deti sa snažili vyspievať, otančiť, venovali to mamám, pravda, sviatok, ktorý je za nami, deň žien 8. marec. A verím, že takýchto koncertov bude ešte veľa, veľa, lebo tu vidno na javisku, že máme mládež, tých najmladších, ktorí aj naďalej pestujú našu kultúru a tradíciu a ktorí spievajú naše slovenské piesne. Dnešný večer bol výnimočný. Verím, že takýchto večierkov bude hneď ešte a že ich bude mať kto naozaj tu aj tančiť, aj spievať, lebo je to naozaj šťastie a títo mladší sú naša budúcnosť. Svojou prítomnosťou program poctila Nataša Mitičová, predsedníčka zhromaždenia obce Stará Pazova. Mnohopočetné obecenstvo v plnej divadelnej sále nadšene podporilo a odmenilo potleskom všetky výkony, ale tlieskali aj účastníci divákom na znak vďaky. Záverom spoločne zaspievali hymnu slovenských detí a Matice slovenskej Po nábreží koník beží a dokázali tak, že ľudová pieseň spája ľudí. Jar znamená aj jarné stretnutia ochotníkov a hovorí sa, že recitátori sú prvými lastovičkami. Bolo tak aj tentokrát, lebo práve pekne hovoreným slovom nový cyklus súťaží v Staropazovskej obci začali práve recitátori.
Recitátori začali cyklus jarných stretnutí ochotníkov v staropazovskej obci. Po úvodnom pozdrave Petra Neranžiča, tajomníka zväzu ochotníkov, ktorý je organizátorom podujatia, prehliadku otvorila Anželka Máli, predsedníčka správnej rady zväzu ochotníkov obce Stará Pazova. Toto prostredie bude na oblastnej prehliadke v recitovaní predstavovať 30 účastníkov, aj keď je kvóta 21. Podľa rozhodnutia komisie, ktorú tvorili Drak Petrovič, herec Srbského národného divadla, Miruška Kočišová, pedagogička a recitátorka, a vypočuli si 83 účastníkov na obecnej prehliadke. Z najmladšej skupiny posunuli na vyššiu úroveň 11 detí, 9 žiakov zo strednej vekovej skupiny a 10 dospelých. Teší nás, že aj tohto roku sme privítali taký počet recitátorov na tejto obecnej prehliadke recitátorov, mladých recitátorov, že naše prvé lastovičky zvestujú jar v tomto prostredí, ale nejaké generálne ocenenie je, že ešte stále treba s tými recitátormi aj robiť. Možno je to aj vysvetliteľné z toho dôvodu, že toto ten nejaký prvý schodík. V každom prípade nejaký odkaz tým pedagógom, ktorí pracujú s recitátormi, je, že od samého začiatku treba vysvetliť recitátorom, ako sa recituje, počnúc od toho stavu, teda postavenia, keď výjdu na javisko. Tiež je veľmi významné, aby dieťa pochopilo tú báseň, aby rozumelo, čo hovorí, aby prinieslo tú emóciu do toho diváka, komu aj prezentujú tú báseň. Účastníci v kategórii dospelých získali najvyššie ocenenia. V každom prípade chcem pochváliť najstarších recitátorov. Je to na nejaký spôsob aj zrozumiteľné, že tí najstarší aj to akože najlepšie donesú, ale v každom prípade tiež odkaz pre tých strednom a aj v najmladšom vzraste, že treba pracovať. Podotknem ešte, že sme na nejaký spôsob s kolegom Miodragom Petrovičom aj nepríjemne prekvapení, že sme v najmladšom zraste nemali ani jedného recitátora, ktorý hovoril v slovenskom jazyku. Recitátori zo staropazovskej obce sa už niekoľko desaťročí nachádzajú medzi najúspešnejšími v krajine a medzi nimi vždy boli aj hovoriaci po slovensky. A na čím nezabúdať heslá, ktoré len trávy vypisujú na posmelenie naivným rebelantom. Po prestávke kvôli úprave služby Božie sa v staropazovskom kostole od dnes znovu konajú v tomto teraz vynovenom chráme. Dnes je tretia pôstna nedeľa a na túto tému sa v pokračovaní zamýšľa Jasmina Kotosová-Medveďová, farárka v Silbaši. Milosť vám a pokoj od Boha nášho Otca a od Pána Ježiša Krista. Amen. Milí bratia, milé sestry, svetíme tretiu pôstnu nedeľu a slova písma svätého, ktoré nám v dnešný deň poslúžia ako základ kázne, napísané nachádzame u evanjelistu Lukáša v 11. kapitole od verša 14. po 20. takto. A vyháňal démona, ktorý bol nemý. Keď démon vyšiel, nemý prehovoril. A zástupy sa divili. Ale niektorí z nich povedali, Belzebubom, kniežaťom démonov, vyháňa démonov. A iní, aby ho pokúšali, žiadali od neho znamenia z neba.
ale Ježiš poznal ich zmýšľanie a riekol, každé rozdelené kráľovstvo pustne a dom rozdvojený proti sebe padá. Keď je teda i sám Satan rozdelený proti sebe, akože obstojí jeho kráľovstvo? Lebo hovoríte, že ja mocou Belzebúba vyháňam démonov. Ale ak ja Belzebúbom vyháňam démonov, čím ich vyháňajú vaši synovia? Preto oni budú vám sudcami. Ale ak ja prstom Božím vyháňam démonov, tak iste prišlo k vám kráľovstvo Božie. Amen. Drahí bratia, milé sestry, je od vekov pravdou to, že len tam, kde sa ľudia zhodujú, kde si rozumejú, kde vládne porozumenie, tam je záruka dlhodobého trvania. Človek ako jednotlivec, alebo ľudia ako spoločenstvo, nemôžu na veľmi dlhú dobu iba z vlastných síl zachovať dobré vzťahy. Potrebujú k tomu Božiu pomoc a Božie požehnanie. Vo všetkých oblastiach života potrebujeme pomoc toho, ktorý najlepšie pozná všetko, s čím sa my ľudia v tejto časnosti môžeme stretnúť a čo sa nám môže prihodiť. Práve preto Pán Ježiš odpovedá zástupom, ktoré ho obvinili, že Belzebúbom, kniežaťom démonov, vyhnal démona z nemého človeka, že každé kráľovstvo rozdelené pustne a dom rozdvojený proti sebe padá. Tam, kde vládne Pán Boh, tam nemôže panovať nič negatívne, žiadne rozdelenie, žiadne hádky, závisť, nenávisť, ani nič tomu podobné. Tam, kde prebýva Boh, tam v ľuďoch i medzi nimi panuje láska, radosť, porozumenie a pokoj. Tam sa rozhojňuje a rastie Božie kráľovstvo. Tak, ako nemožno zmiešať oheň s vodou, tak nemožno miešať ani dobro a zlo. Nemožno neslobodno pripisovať diablovi moc dobra a tiež nemožno neslobodno Pánu Bohu pripisovať skutky toho zlého. Nemožno miešať deň s nocou, lásku s nenávisťou, pokoj s nepokojom, dobro so zlom. Je to nezlučiteľné. Bolo a je veľkým previnením voči Pánu Bohu pripisovať mu skutky toho zlého. Slovo Božie takto hovorí. Veď Boha nemožno pokúšať na zlé a ani on sám nikoho nepokúša. Práve preto veľký priestupok urobili niektorí zo zástupov, ktorí obvinili Pána Ježiša, že Belzebúbom, kniežaťom démonov, vyháňa démonov. Ježiš im na to odpovedá jednoznačne, že kráľovstvo, ktoré je rozdelené, pustne a dom rozdvojený padá. Ak je teda i sám Satan rozdelený, akože obstojí jeho kráľovstvo? Len Božou láskou, pokojom, úprimným pokáním, za pomoci pôstu a živou vierou je možné premôcť zlé mocnosti, aby viera zvíťazila nad neverou a hriechom. Aby sme zvíťazili nad pokušiteľom diablom. Preto je nevyhnutné i pre nás, milí bratia, milé sestry, aby sme sa vierou pevne Krista držali a s ním spolu zvíťazili. Nech v nás prebýva moc Pána Boha a nie moc toho zlého. Ten starý kvas našich hriechov, ktorý môže nakvasiť len naše odlúčenie od Pána Boha v časnosti i vo večnosti. Odstráňme zo seba starý kvas, odstráňme zo seba všetkú zlobu a dovoľme Pánu Bohu, aby nás zaodel rúchom svojej spravodlivosti. Aby sme mohli žiť večne a tešiť sa z Božej prítomnosti v každý čas. Milí bratia a sestry,
nemiešajme dobro a zlo vo svojom živote, ale pokorme sa pod mocnú Božiu ruku, aby nás časom svojim povýšila. Nech aj v tomto pôstnom čase je naše ego, naše ja, stále umenšované. A nech Pán Boh, jeho sláva a kráľovstvo neustále rastie aj cez nás. Lebo len tak budeme môcť splniť svoje kresťanské poslanie, a to je, aby sme aj iných priviedli k viere a tak aj k spaseniu. Amen. Pomodlíme sa. Drahý Pane, Ty, ktorý si svojou božskou mocou zachránil posadnutého od nemého démona, v Tvojej moci aj zachrániť naše duše pred hriechom, neposlušnosťou a pádom. Vyznávame, že aj keď túžime po Tvojej moci a prítomnosti pri nás, často koketujeme s týmto svetom, ponechávajúci aspoň malinkú čiastku starého kvasu hriechu a nešľachetnosti vo svojom živote. Často nám tak ťažko padá rozlúčiť sa so svojimi hriechmi a prijať Tvoju zvrchovanú moc vo všetkých oblastiach nášho života. Odpusť nám to, prosíme, a daj sily napraviť si svoje životy k dobrému. Vďaka Ti za všetko, predovšetkým za Tvoju nekonečnú lásku k nám, úbohým ľuďom. Prosíme, pomôž, aby sme sa polepšili a Ty sám sa osláv cez naše životy. Amen. Do vysielania som povedala, že v marci máme mnohé významné svetové a medzinárodné dni. Tak napríklad dnes je Deň šťastia a chceme veriť, že sme vám urobili šťastné tieto chvíle, ktoré ste strávili s nami. Zajtra je Svetový deň Downovho syndromu, tiež Medzinárodný deň lesov a Svetový deň poézie. 22. si pripomenieme Medzinárodný deň tuleňov, ale aj Svetový deň vody. Potom 23. Svetový deň meteorológie, ale 24. je Svetový deň tuberkulózy. Teda všetky dni sú spojené s jarným obdobím, ale sú venované aj starostlivosti o naše zdravie. A práve so želaním, aby ste zdraví a šťastí strávili tento dnešný deň do konca, ale aby bol úspešný, zdravý a šťastný pre vás aj nasledovný týždeň, končíme toto dnešné vysielanie. Prvé jarné v roku 2022. Všetko dobré vám želáme záverom a dovidenia do nasledovnej nedele.